Po pozretí tohto videa možno budete takí vystrašení, že ani nepomyslíte na inštaláciu bezpečnostných kamier vo vašom dome. Zábery zachytávajú niečo tak šokujúce, že aj vyšetrovatelia paranormálnych javov sú zmetení. Na krátky okamih sa objaví biela postava, ktorá sa akoby zhmotnila. Jej tvári chýbajú akékoľvek zreteľné mimické prejavy. Táto strašidelná entita akoby nazerala cez okno, predtým, než sa úplne rozplynie vo vzduchu. Je ťažké to odmietnúť ako pareidoliu spôsobenú prechádzajúcimi svetlami aut, najmä preto, že sa postava zdá pohybovať v miestnosti po zhmotnení. Ak sa pozriete zblízka pod tvár, môže byť viditeľná slabá, priehľadná časť tela. Je toto nejaká blúdiaca duša? Čo by len chceli v tomto dome? A je s týmto miestom spojená nejaká temná minulosť? Tento youtuber si nedávno pred Vianocami nainštaloval novú kameru pre zvieratá, aby dohliadal na svojich miláčikov. Najmä na jedného, ktorý bol chorý. Našťastie, ich miláčik je už na ceste k uzdraveniu. Kamera, ktorá sa aktivuje pohybom, zachytila niečo zvláštne. Sledovala neznámy objekt, ako pomaly mizol. Nie je to prvýkrát, čo sa youtuber cítil nepríjemne pri spaní v tej spálni, najmä odkedy ich pes tiež odmieta vojsť do izby. Mohlo by to byť znamenie, že v ich dome číha niečo paranormálne? Mnohí špekulovali, že zvieratá sú citlivé na nadprirodzené prítomnosti. Čo to presne bolo za záhadný objekt, ktorý kamera zaznamenala? Tento záznam z bezpečnostnej kamery je krátky, ale jasne zachytáva niečo zvláštne a znepokojujúce. Tmavá, tieňovitá postava sa zdá, že sa pohybuje cez oblasť monitorovanú kamerou a zmizne rovnako rýchlo, ako sa objavila. Nahrávajúci naznačuje, že to môže byť len pavučina odfúknutá vetrom, ale jeho matka nesúhlasí, veriac, že je to niečo oveľa paranormálnejšie. Má tvorca obsahu pravdu, že je to ilúzia spôsobená pavučinou, alebo je pohyb tieňa príliš nezvyčajný na to, aby sme ho ignorovali? Video je stále nevysvetlené, pričom diváci stále diskutujú, či ide o prirodzený jav alebo o skutočnú paranormálnu záhadu. Čo myslíš, čo by mohol byť tento desivý tieň? Video začína s nepokojujúcimi zábermi, ktoré údajne zachytávajú činnosť poltergeista na chodbe. V úvodnej časti je niekoľko naskladaných predmetov záhadne zhodených na podlahu neviditeľnou, záhadnou silou. Ako video pokračuje, smetný kôš sa sám od seba pohne v neobvyklom uhle, počom nasleduje otvorenie kuchynských dverí bez prítomnosti kohokoľvek v ich blízkosti. Na chodbe sa dejú ďalšie zvláštne príhody, ako napríklad taška, ktorá sa zrazu sama od seba zrúti, zatiaľ čo v kuchyni sa záclony hýbu, ako by ich niekto neviditeľný posúval do strany. Video sa uzatvára ešte s nepokojivejšími zábermi. Vrátane šatníka, kde je zimná bunda záhadne zhodená na zem. Najzaujímavejšia časť je tieň, ktorý je viditeľný v rohu záberu. Nemá žiadnu jasnú formu, no zdá sa, že ho vrhá nejaká okrúhla entita. Bol to pokus oklamať divákov, aby uverili, že v dome straší, alebo by to mohol byť dôkaz niečoho, čo presahuje naše chápanie? Čo si myslíte o týchto desivých záberoch? Zdá sa, že sa niekto snaží dotknúť bezpečnostnej kamery a nahrávateľ pôvodných záberov je presvedčený, že je z iného sveta.
Jasné, zvláštne tvarované objekty sú viditeľné počas dlhšieho obdobia a zvláštne praskavé zvuky boli zaznamenané počas tejto strašidelnej udalosti. Zdá sa, že nech už je táto entita čokoľvek, nechce byť videná na kameru, pretože sa snaží vyhnúť tomu, aby bola úplne zachytená na zázname. V ďalšom zábere z tej istej izby paranormálna aktivita pokračuje, tentoraz ukazujúci veľký tmavý tieň pohybujúci sa po miestnosti, jasne viditeľný na zázname. Mohla by táto tieňová postava byť temnou entitou, pokúšajúcou sa narušiť životy súčasných obyvateľov? Alebo by to mohol byť pretrvávajúci duch niekoho, kto kedysi žil v dome? Záhada zostáva nevyriešená. Bábika stojaca pri televízore sa zdá byť v centre zvláštnej paranormálnej udalosti, najmä keď je blízko hracej skrinky. Vo videu môžete počuť, ako hrací box začne hrať úplne sám od seba. No po chvíli sa stane niečo ešte oveľa znepokojujúcejšie. Dressing Tower and Share Share. Ani hracia skrinka hrá len krátky čas, kým sa záhadne sama vypne. Takmer ako by to bolo riadené nejakou neviditeľnou záhadnou silou. Autor videa nedokáže vysvetliť, prečo sa hracia skrinka zapína a vypína vždy, keď je bábika na blízku. Jediné vysvetlenie, ktoré mi napadá, je niečo paranormálne. V tomto zázname sa odohráva zvláštna a nevysvetliteľná udalosť. Kamera vytvorí jasný záblesk, ktorý je spustený niečím, čo sa objaví v jej zornom poli. Záhadou však je, že do záberu viditeľne nič nevstúpi. Autor videa naznačuje, že ich dom mohla navštíviť tzv. Svetelná gula, pretože v minulosti už zaznamenali zvláštne svetelné objekty prechádzajúce cez zorné pole kamery. Niečo ako duchovné gule je viditeľné len na veľmi krátke chvíle. Mohli by tieto záblesky fotoaparátu jednoducho spustiť muchy letiace do záberu? Alebo má nahrávajúci pravdu, keď tvrdí, že ide o niečo paranormálnejšie? Záhada zostáva nevyriešená, nechávajúc divákov, aby sa rozhodli sami. Tu je ďalšie video, ktoré ukazuje orby duchov zachytené v noci, ale tentoraz je ich niekoľko sústredených na jednom mieste. Čo robí tieto gule takými zaujímavými, je ich chaotický pohyb, na rozdiel od prachových častíc, ktoré zvyčajne sledujú oveľa predvídateľnejší tok. To, že sa toľko orbov objavuje na jednom mieste, naznačuje, že niečo zlovesnejšie možno sleduje túto spiacu osobu. Duchovné gule sú často spájané s významnými paranormálnymi javmi alebo aktivitou poltergeista, čo vyvoláva otázku. Mohlo by to byť znakom blížiacej sa nadprirodzenej prítomnosti? Všetci máme radi zvieratá, aj vtedy, keď sú možno duchovia. You're researching against. Silueta bielej mačky prejde okolo kamery. Čo si myslíte? Je toto autentický dôkaz, že zvieratá zažívajú posmrtný život rovnako ako ľudia? Alebo by to mohol byť prípad pareidolie spôsobenej pohybmi svetla? Zábery nás nútia zamýšľať sa, či sme zahliadli prízračného domáceho miláčika, alebo len optický klam.
Tieto zábery ukazujú nahrávku bezpečnostnej kamery prezeranú na telefóne, pričom obrazovka bola zachytená počas prehrávania. Na nahrávke sa niečo biele rýchlo preženie okolo CCTV kamery, čo všetkých metie a nikto nevie, čo to mohlo byť. Biely tieň sa pohybuje tak rýchlo, že je ťažké ho zachytiť voľným okom, dokonca aj v tejto mierne spomalenej verzii videa. Čo si myslíte o tomto záhadnom pozorovaní? Bol to duch, alebo len rýchlo sa pohybujúci, svetlo odrážajúci hmyz?